17. november, Martin Jakubec, by som povedal, z časti prepíše dejiny. Ohlasujem kandidatúru na bratislavského župana. Ideme vytvoriť alternatívu. Alternatívu pre Slovensko, pre mladých ľudí, pre podnikateľov, pre strednú staršiu generáciu ľudí, ktorí žijú na hranici chudoby. Smiali sa Mečiarovi. Smiali sa Kotlebovi. Smiali sa Kolárovi. Smiali sa Trumpovi. Smejú sa Jakubcovi. Ale môžem vám s čistým svedomím povedať z tohto miesta, že smejte sa. Ale ja by som sa nesmial. Slovensko buď postupí a pristupí na zmenu, alebo nech nás Boh pochopí.